Prví ľudia sa živili lovom a zberom. Potraviny si ešte nedokázali dopestovať. Keďže nástroje vyrábali z kameňa, toto obdobie nazývame kamenná doba. V paleolite prebiehal vývoj človeka, antropogenéza. Najstarší bol Australopithek, po ňom Homo habilis, ktorý vyrábal jednoduché nástroje. Homo erectus sa už pohyboval v spriamene a osídlil Európu a Áziu. Neandertálci boli silní, žili v jaskyniach a lovili aj šelmy. Homo sapiens a Homo sapiens sapiens osídlili všetky kontinenty. Podnebie sa striedalo medzi ľadovými a medziľadovými dobami. Žili tu mamuty, srstnaté nosorožce, jaskinné levy či šablozubé tigre. Lovci sa naučili zakladať oheň, ktorý im dával teplo, svetlo a ochranu. Vzniklo aj prvé umenie, nástené maľby, venuše, šperky. Na konci paleolitu sa skončili ľadové doby. Veľké zvieratá vyhynuli a začal sa mezolit. Lov menšej zvery viedol k menším rodinným skupinám. Používali luky, šípy, nože a malé sekerky.